6. december aj v Skalici patril deťom. Primátorka mesta navštívila dopoludnia spolu s Mikulášom, Čertom a Anielom Zelený dom, Detský domov, Azylový dom a Mikádo. Podvečer sa deťmi zaplnil jezuitský kostol. Mesto Skalica v spolupráci s občianskym združením Búda pripravilo stretnutie s Mikulášom. Samozrejme, nechýbali sladkosti, tvorivé dielničky a maľovanie na tvár. Ale ja, Mikuláš, musím skontrolovať všetky deti na svete. Mikuláš, tady naozaj všetky deti poslúchajú. Mikuláš nám povedal, že všetky deti v Skalici poslúchali. Je to tak? Vôbec to tak není. Ale to sú všetko hodné deti, aj keď robia hríchy, tak sú to iba malé hríchy. Nakoniec všetko to máme zapísané v tom našem pergamente. Detská akcia, zase poslúchajte. A Mikuláša je pre dnešný deň koniec.